Zdravím jako Momer, jsme odtáte pěti až uvědou tentokrát to hry Rocket League. Uděláme to zase do minusa, jako vždycky nevíme to zdržovat. Jinak keď sa pýtate, jaký mám rank, tak právě podle mě stále jsem champion. Vyskúšal jsem si hrať 1v1, stále hovorím, je to zlá věc, nehraj to, je to iba o laku v podstatě. Jinak streamě trojok jsem padl do Diamondu, ale na streame jsem si to zase vybojoval naspäť, čiže... Fú, všetko je v poriadku, hej? Keď sa pýtate zo špeciálneho eventu, čo som všetko získal, tak vykúpil som celý obchod až na krabice, lebo tie krabice to by ako zatiaľ... Tie akože bo zatiaľ nepotrebujú, lebo mám ich akože dostatočný počet, ale vykúpil som celý obchod, smel sa neflákal, chápete ma? Jak keby to bol Black Friday normálne. Ale dneska sme tu pekli nejaké iné veci, lebo dneska tu máme pripravené nejaké tie dekryptory. Poďte sa, koľko mám dekryptov pripravených, ja som... Ešte z Halloween updateu som otvoril maximálne asi jeden dekryptor. Čiže mám tu pripravených 7 dekryptorov a dúfam, že nám padne niečo dobré. Budeme otvárať 4 velocity kredky, ktoré už padli v hre. Normálne velocity, to je dneska už nejaká vzácnosť. A dúfam, že padne Imperátor, lebo to auto proste chcem. To auto proste si túžim mať ho, vyskúšať ho. Keď tak urobí si video. Ešte mám pripravený kľúč, ale ten si náhodou nechám, keby som chcel náhodou vytredovať nejaké jedno autičko, ktoré by som veľmi chcel. A chápete ma, hej? Takže máme tu velocity kredku, čo si také, iba také zaujímavé veci si ukážeme. Zigzag, to je pomerne zaujímavý boost, vyzerá byť... A ja by som ho nepoužil, Mantis, Snake, Imperátor, najkrajšie auto, ty vole, ako z tejto kredky, lebo iné auto to ani není, smajlo, áno. Dobre, logika. Potom si to Hero, luxusné Hero kolesa. Aj tu sú Yuzo, sú tiež luxusné kolosá, aspoň keby tieto mi padli, tak by som spokojný normálne. Také ešte Hikari P5 sú tiež pomerne zaujímavé a už sú tu iba také fajné góly, takto vybuchne, Party Time, to je tiež dobré. Jungelic Dragors, to je tiež výborné a máme tu Poly Pop, čož je tiež zaujímavé, ako nehovorím nie. Tak poďme na to prosím a nech mi padne Imperátor, alebo niečo veľmi dobré, prosím, Imperátor. Imperátor, Imperátor, prosím, toto musí byť niečo dobré, prosím, poď, poď, Imperátor. Imperátor, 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 skoro tam boli tie Yuzo. Nejaký slime line som dostal tým len na Octane, hej. Super, vážne, toto je najlepší dekal, aký som v živote videl. Ľudia, naša nádej ani naše sny ešte neprestávajú, účinky týchto snov ešte stále tu máme. Usne dekryptor, poď. Poď, Imperátor, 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 poď, ešte mám 3 kredky, 3 pokusy, toto je druhý pokus, ešte mám 2 pokusy dohromady, to je ťažká matika, smajlo. Dueling Dragon, Dueling Dragon, nie! Tak blízko a pritom tak ďaleko. Poď, nestracajme nádej, nestracajme ďalej, ideme ďalej, ideme ďalej, poď, poď, prosím, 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 ten Dueling Dragon, keby ja som padol, ja by som taký rád aspoň, za to by som si vytrenoval niečo parádne, poď. Prosím, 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 prosím. Imperátor, Yuzo. A po... Všetko dobré teraz tam akorát prešlo. Vážne. Všetko dobré prešlo a padlo mi vážne nič. Mám poslednú velocity krétku. Prosím, tentokrát Imperátor, posledný pokus. Imperátor, Imperátor, ja sa nechcem pozerať, prosím. Imperátor. Imperátor, Imperátor, prosím, toto mi nemôžeš urobiť. Toto musí byť Imperátor. Steak si... No... Same blbosti mi padli, ty vole. Normálne vidím ľudí, ktorým padá z každej druhej kredky padá nejaký červený parádny skin. A teraz mne padne samý tento najlepší dekal na svete, ty vole. A otvoríme si ešte 3 akcelerátorky, lebo ako ja už som úplne na dne, ľudia. Normálne všetkým padajú úplne perfektné veci, ale poďte sa. Mne zase padne niečo zlé. Mne zase niečo padne zlé, uvidíte to, poďte sa na to. Ja sa na to nemusím pozerať, zase tam vidím nejaký rare toto dekal a... Zase som na suchu, poďme sa na to. Party time, nepadne, lebo prečo ne, vidíš? Proste to ja už viem dopredu, aj keď tam padne niečo dobré. Nejaké hot rock som dostal, aj keď na čo mi toto bude proste, veď to je iba very rare. Žiadny červený mi nepadne proste, ešte mám 2 pokusy, poď. Aspoň nejaký dobrý výbuch alebo niečo, tam sú pekné výbuchy. Hellfire je tam, popcorn aj, party time je tam. Tak aspoň niečo z toho. No, prosím, niečo, no! Aspoň ďakujem, aspoň kolesa, ďakujem, Psyonix, aspoň niečo. Ďakujem veľmi pekne, ty si milý, no ale neviem na čo by som ich použil takéto zafarbené, hej. Ale pekné sú, ďakujem, aspoň niečo, a mám posledný, poď, prosím, nesklama, máme posledný kľúč, áno, toto mi nemôžeš urobiť, teda dekryptor, toto musí byť niečo dobré. Clockwork, dobre, zase klasika, ok, to aj nemusím toto pozerať, že to, čo to som dostal za stračku nejakého more.
Jako slimáka nejakého mravca, ty vole. Ferdo, mravca, ty vole, som tam dostal a super, som úplne spokojný. Ale myslím si, že ešte do videa som nehral s týmto auto Backfire, ktoré je v podstate základné v tomto, v tejto hre. Tak si ukážeme, zároveň si na casualky, keby náhodou, a ukážeme si, ako sa s týmto autom hraje, lebo ja som ho pomerne dosť akože chválil, že to je dosť dobré auto, tak uvidíme, že či mi to ešte doteraz si tak dobre pôjde. A inak, keby si mal rôzne nejaké nápady, že čo by ťa bavilo z tejto hry natáčať, tak no super, dal som mu take the shot, on pre istotu pod tú loptu ani nešiel. Tak kľudne mi tu napíš do komentáru napríklad, že čo ťa baví, že hrať ranked zápasy, buď hrať nejaké workshop mapy, alebo skúšať nejaké nové auta, alebo openingy. Openingy, keby tak boli by veľmi, veľmi nečasto, lebo na tento opening som šetril dosť veľa. No rip, nevadí, smajlo. Čiže určite mi to daj dole vedieť do komentárov, čo by ťa takto bavilo. Čo by si odo mňa najviac čakal, lebo v podstate táto Rocket League séria je najnesledovanejšia na mojom kanáli. A chcel by som, aby sa to trošku zdvihlo, tak preto chcem pre vás, máte taký výber, že čo by ste vy najradšej chceli, lebo mňa v podstate všetko, čo je ohľadom Rocket League, točí tak baví. Len akože pre vás, vám hovorím takú možnosť, že čo vás úplne že naplňuje, čo vás úplne že najviac baví, či hrať orang, alebo či skúšať nejaké nové auta, ktoré dostanem, alebo neviem. Lebo mohol by som s Imperátorom natočiť nejaké video, ale zatiaľ momentálne ho nemám. Tak keby som ho získal, tak by som s ním mohol kľudne natočiť nejakéto video, že ako sa s ním hraje a tak, ako s Jegrom a ako aj s ostatnými autami, chápete ma? Ty vole, všetci sa mi tu podpájali, vážne, vy ste frajeri, poď, ideš bot, ty to dáš, poď. Take the shot, bot. No vám ukážem, Backfire je výborné autičko. Mne sa s tým dobre hralo, keď som s tým hrával. Aj pekne sa mi ľúbi tento skin, čo som si na ňo urobil ešte doteraz. Dobre, bot si mu to zablokoval. Tak počkaj, ideme na to, hej. Počkaj, nechaj mi to, bot. Nerobí zle. Ideme na stenu. Tak. Takto a bot. Tu máš bot a daj gol. Krásne, bot, krásne. Dobre, toto mi nevyšlo, potrebujem zase boost. Ďakujem bot, že si mi ho zobral. Si veľmi milý. Poď scout, dobre scout, ideš ešte doňho, choď. Poď, to musíš ísť lepšie doňho. Musíš lepšie doňho útočiť, čo si. Tak. Nie, to som si zle dal. OK, dobre. To nemám. Hovoril som, že som nerozohratý dneska, lebo ja som vstal a hneď to zapol let's play, hej. Keby náhodou, hej. Takže žiadne výhovorky, hej, toto nie sú výhovorky, áno. Keby náhodou, hej. Dobre, pome. Tak, dobre. To by nevyšlo, chcel som strieľať o stenu, aby sa to odrazilo. Presne takto, nejako podobne. Netraf to, to trafil, výborne. On mi zobral ešte aj boost dokonca, peckovo. Dobre, po ešte ideme, my to ešte vyrovnáme, 3 minúty dokonca, čo si blázo, to ja keby som mal 4 hodiny na to, ty vole. Ja keby som mal 4 hodiny. OK. Tak, dobre. Tak, ideme trošku dopredu, ty to, on to trafí, dobre. Pôjdeš, scout, ty to chytíš. Krásny save, ale bohužiaľ si mu to prihral, bot. Nemám ťa rád, bot. Ja chcem naspäť C-bloka. Kde je C-blok? Kde je C-blok, proste? Ja chcem C-bloka. Prosím. Ja chcem C-bloka, poď, nie, čo robíš? Ja chcem C-bloka, on bol dobrý, mate, ja nesom žiadneho scouta. Ja chcem C-bloka, prosím. Nemá boost. Dobre, ježiš, C-blok, nemám ťa rád. Poď. Ideme. Potrebuje boost, my to ešte vyrovnáme, neboj sa. Všetko bude v poriadku, hej. Tak, dobre som to zobral. Poď, ale. Škoda, skoro by to vyšlo. Skoro, len tak tesne. Dobre, počkaj, čo robíš ty? Čo ty tu nerob, žiadne čoro moro, hej? Dobre, OK, díky, Dude, aj ty máš dobrého Dudeho. A teraz poď, daj, zober to zo vzduchu a daj gol. Dobre, to ja si nabotám moc veľa, že? Nevadí, OK. Ideme. Ale chcel som aspoň jeho trafiť, nevyšlo mi ani to. A ten body nesí proste hocikám, ale dobre, on nedal doprasť brány, to je v pohode. OK. Dobre, neboj sa. Tak. Nie, skoro! To sebe robíte srandu! Smilo, prečo si to nedal? A toto si dal, Smilo? Ale nie, toto si nedal, Smilo. Prečo nedávaš góly, Smilo? Povedz nám. No, ale aspoň tento si dal. Aspoň niečo, OK.
Máme ešte minútu za dva góly, ale to nie je nemožné. To je možné pomerne, tak poďme, dajme tie góly. Ide bot proti botovi, čiže to zostane v strede tá lopta. Áno, presne tak, Smilo. Smilo predict. Lebo v podstate tí boti, oni stále tak isto toto chodia po tú loptu, čiže v podstate, chápete ma. Tá lopta zostaje v strede, lebo keď naraz úplne z tej strany narazia do tej lopty, tak no viete, chápete ma. Nie, to mal byť hit, ale tak by som z toho nedal gol, podľa mňa, nevadí. Poď, ideš! Krásne. Krásne si to dal. Dobre, bod, dobrý blok. Ideme ďalej. Toto nemám a dostali sme góla ďalšieho. Ten bod ma milí celkom niekedy, ale nevadí. Ešte to vyrovnáme, ľudia, my sa nikšo nebojíme. My to teraz dáme. Pome. A keď máme takého noobského bota, ale my to dáme proste. Poď sa, hej, nejaký kick-off dám teraz. Bum! A ideš, daj mi to hore. No, skoro. Ešte, poď. Ešte. A teraz to zober zo steny, daj mi prihrávku. OK, tak nič, OK. Tak, OK, nič, no. Poď, Smilo! Jejojojojoj, poď ešte, Smilo! Ejjojojojojoj, to už boli také tesné šoty toto. Ide scout, dobre. Dobre, neboj sa. Tak, ja si to zoberiem tu na... Ale nie, to mal byť ďalší gól. Poď, scout, ešte, daj to tam nejako, to tam vystrel. Ďalší gól sme dostali, ach jaj. To sa mi vôbec neľúbi toto ľudia. Oni normálne keby mali hrať, tak oni nevedia. Oni by inak nevedeli. Proste vidíš to? Pod scout, my to tam ešte dáme nejako. 3 góly za 14 sekúnd. Easy as fuck, poďme. Tak, počkaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, dobre. My to dáme, hej. 4, 3, 2, 1. RIP Smilové sny. Nevadí. To bolo... A akurát C-blok sa tam pripojil za nich. Toto je vážne sranda, hej, ja som chcel C-bloka. OK ľudia, takže kľudne mi napíšte do komentárov, čo by ste chceli z tejto hry. A toto by odo mňa na dneska všetko ľudia. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste si pozreli tento diel z Rocket League a za každý like, komentár, keď sa to robí, odber. Veľmi potešili sme sa pri ďalšom videu. Čaute.